tomto zápase je práve s takýmto súperom veľmi dôležitý, pretože ak sa outsider dostane do vedenia, je o to nebezpečnejší. Melichare, gól! Tibor Melichare vo vlastnom oslabení v 10. minúte otvára skóre. Skvelé. Perfektné. Obrovská radosť aj na tribúnach, kde je... Ale svoje ambície a svoje možnosti už v prvej tretine tohto zápasu ukázali. Verme, že aj druhá časť dopadne mimoriadne tak dobre ako tá prvá. Kolník, príležitosti, gól! Famózny vstup do druhej tretiny, Kolník po 15 sekundách, 2-0. Ivana Čiernika pred bránkoviskom, vidíme tam Višňovského s Kolníkom na modrej čiare. Petrovický. Osa. Petrovickému ušielcu. Musíme vykorčuľovať do tohto pásma. Višňovský. Čiernik len prenecháva Petrovickému. Petrovickému tam sprintuje pred bránkovisko Osa. Stále Petrovický prenecháva Čiernikovi. Čiernikovi sa tam už zoradili hráči Kolník a Višňovský. Opäť Čiernik, Kolník. Višňovský môže strieľať z prvej. Opa Višňovský vie, táto strela mu nie celkom ideálne sadla. Vynikajúco Kolník si tam poradil z normy. Opäť Kolník, pekne sme sa kombinovali až na Osu. Osová strela z prvej do bočnej konštrukcie, ale výborne hráme túto presilovku zatiaľ určite najlepšie v tomto zápase. Čiernik, skúsme z tejto presilovky vyťažiť tretí gól v norskej sieti. Višňovský, Kolník, Osa. Medzi kruží Čiernik, Višňovský môže strieľať. Výborne členil tam Petrovický, ktorý dáva gól. Vyhrávame 3-0. Podčiarkujeme náš dobrý výkon, dobrý vstup do turnaja, radosť na tribúnach. 8. minúta druhej tretiny, Višňovského strela, Petrovického clonenia, teč, 3-0. Švajčiarski rozhodcovia Kurman a Rajber pripravení otvoriť tretiu tretinu. Julius Šupler koncentrovaný na striedačke slovenského týmu. A okamžite sa púšťame dopredu. Osa, gól! Tak to je vstup 7 sekúnd tento raz len. A ja som si myslel, že nám stačí 15. Nádherný gól Marcela Osu. Štvrtý v reprezentačnom mužstve. Vyhrávame 4-1. Tak vstup do tretej tretiny nám opäť vyšiel. Vieme sa teraz vymaniť z tohto zovretia. Hádam až teraz Húževka a Fabuš. Korčule mu tam aj Somík. Za týmto nahodeným pukom práve Somík vyšprintoval. Ešte Fabuš. Húževka čakal na prihrávku. Naša šanca, gól! Vyhrávame 5-1. Výborne, chlapci. Zvládli sme vstup do turnaja na jednotku. Tak naša štvrtá formácia strelila gól, dostávali hlavne v tretej tretine už minimum príležitosti. Toto bolo ich tretie striedanie v tretej tretine a zakončili ho gólom. Výborne, Fabuš tam zapracoval za bránkou. Zrejme už ten Húževkov puk tam prešiel. Máme šancu na gól. Čiernik a Kolár. Pekný záver tohto stretnutia. Napriek tomu, že nepriniesol gól. Takže slovenský Pavloch a Barok to môže teraz oslavovať. Môžeme pripíjať na prvé víťazstvo v turnaji. Takže na zdravie a dúfam, že sa nám bude dariť takto aj ďalej v ďalšom priebehu šampionátu. Naozaj veríme, že nielen dnes si po zápase slovenských hokejistov radi vypočujeme slovenskú hymnu. A ten náš posledný gól by kľudne mohli pripísať obidvom našim hráčom. Áno. Ten opakovaný záber to jasne potvrdil. Je to koniec. Jan Lašák s jediným inkasovaným gólom tlieska sebe, tlieska svojim spoluhráčom. Vyhrali sme nad Norskom 5-1.